Ahojte všetci investívci a investívkyne. V dnešnom videu sa pozrieme na to a zdôvodníme si, prečo som predal 2/3 môjho portfólia. Ostalo mi len 30 akcií a zároveň si zhodnotíme rok 2024. Takže poďme sa pozrieť na rok 2024. Máme tam percentuálny nárast 15,41% po zohľadnení dividend, čiže o toto nám narastlo naše portfólio. Vlastne bez dividend by to bolo nejakých 13,29%. Začínali sme na 14 tisícoch dolárov a skončili sme na nejakých 23 tisíc dolárov. Celkovo tento rok bol z hľadiska výnosnosti úspešný nielen u nás, ale dovolím si povedať, že takmer u všetkých, ktorí neinvestovali do nejakých smiešných akcií, takže celkovo tento rok bol úspešný. SAP 500 sme síce neporazili, tam to bolo až na 20% výnos, čiže tam sme tento rok neprekonali ju, ale to nevadí, keďže v podstate snažím sa ju porovnávať z dlhodobého hľadiska, takže verím, že budúci rok to bude o niečo lepšie. A práve aj to ma donútilo predať väčšiu časť mojich akcií a sústrediť sa skôr na ten maximálny percentuálny rast, keďže v podstate môj nárast v porovnaní so SAP 500 nebol až taký veľký. Keď si porovnáme prvý rok, tak tam som prekonal SAP 500, ale tak to je tým, že som vstúpil vtedy na trh, respektíve na akciový trh, keď všetky akcie boli padnuté, čiže mal som veľkú výhodu v tom, že mohlo to ísť len jedným smerom. Takže nakúpil som okolo 100 aj viacej akcií a potom zároveň som ich nejako vymienial a v podstate snažil som sa zdôvodniť, že prečo sú dobré, ale teraz vlastne od roku 2025 proste nový rok, nové predsavzatia, takisto aj ja mám nové ciele a môj cieľ je vlastne vraziť peniaze do tých akcií, ktoré sú z môjho pohľadu najvýkonnejšie, respektíve sú to takí monopolní hráči na trhu a takisto som skresal ten počet akcií, nakoľko ja neviem si odsledovať všetky tie firmy, keď som ich tam mal 100, respektíve už som to upravil raz na 70 a teraz som to upravil len na 30 firiem. Teda nie všetko z toho sú akcie, keďže ako sa môžeme pozrieť, mám tu 13 asetov a z toho máme vlastne 3 kryptomeny, čo je Bitcoin, ešte Ethereum tam bolo a XPR sa mi zdá, či Tron, pardon. Čiže mám 3 vlastne coiny a jedno ETF a 26 akcií. Tuto to môžete vidieť, v podstate najväčšiu pozíciu, najväčšia top 3 je Microsoft, Visa, Google. Google som znova dokupoval a taktiež aj S&P Global som dokupoval a vlastne ešte ďalšie akcie, ktoré si ukážeme v ďalšom videu. Ale dôvod, prečo vlastne idem takýmto štýlom je, že vlastne chcem dať tie peniaze do tých spoločností, ktoré sú na trhu v podstate monopoly, alebo ktorí majú najväčší potenciál toho rastu aj do budúcna. Keďže mal som síce dobre vyplácané dividendy, ako si môžete pozrieť, teraz 12. mesiac som mal $41. Mohol som mať samozrejme viacej, keby som mal ešte tých 100 akcií. A teda môj predaj sa začal toho apríla 2024 a postupne vlastne na konci tohoto roka som predal vlastne ostatok akcií, ktoré som chcel predať. Mám tam ešte nejaké 2-3, ako napríklad očko, ktorého sa chcem zbaviť, ale teda čakám, keďže úrokové sadzby možno ešte pôjdu o niečo dole aj v tej Amerike, aj keď Fed hovoril, že že chcú spomaliť s znižovaním úrokových sadzieb. Takže očko, Vici a to IPR, neviem teraz kde je, Innovative Industrial Properties Group, tak tých by som chcel ešte vlastne odstrániť a respektíve sústrediť sa len na tí úplne rastové tie monopoly, čo sú v svojich segmentoch a zároveň má to aj trošku v krypte.
tých 5% alebo 6%, takže takáto je moja momentálne nadstavenie a dôvodom je aj to, že síce budem mať možno vyplatené momentálne menej dividend, ale z časového hľadiska, keď napríklad bude rok 2030 a očko by bolo na tom istom, ako je v podstate teraz, alebo by bolo len o 10% by bola hodnota spoločnosti vyššia, síce by možno vyplácali, dajme tomu už 30 centov za akciu, ale tá hodnota akcie by bola možno len o 10% vyššia alebo by bola na tom istom mieste a vlastne z celkového hľadiska, kebyže tam mám $10,000, tak by som nedosiahol v podstate až taký výnos, že mal by som síce výnos z tých dividend, ktoré mi vyplácajú mesačne, ale nemal by som ten celkový výnos, hej, ako napríklad zo spoločnosti Visa, ktorá aj zvyšuje svoje dividendy a zároveň tá spoločnosť rastie, hej, čiže tam mi za tie 2 roky, teda za tie 3 roky spravilo tuto na tejto pozícii nejakých 60%, čiže keď tá spoločnosť ešte zrastie a potom bude vyplácať, zároveň bude vyplácať zvyšované dividendy, tak ja budem mať v podstate za tých 10 rokov budem dostávať väčšiu dividendu ako z očka a pri tých 15 rokoch už bude ten prienik, kedy sa mi to vlastne oplatí, teda že kedy sa mi oplatilo mať zainvestované radšej do Visy, hej, čiže moja stratégia tým, že budem na tom akciovom trhu dlhšie ako 30 rokov, hej, teda môj odhad je, že budem tu ešte teraz od tohoto momentu na trhu teda mať zainvestované v akciách minimálne tých 30 rokov, tak mne sa viacej oplatí ísť do tých spoločností, ktoré vlastne není tí dividendoví, jak by som ich nazval, že tí, čo majú vysoký dividend yield, ale až nemajú až taký potenciálny rast, hej. Čiže preto mením celú svoju stratégiu a snažím sa mať len tie firmy, ktoré proste majú potenciál rastový, hej, a proste sú to že majú nejakú konkurenčnú výhodu v tom svojom segmente a sú monopoly na tom v podstate v tom svojom segmente, hej. Čiže ako je aj Visa, Google, Microsoft, S&P Global, očka sa chcem zbaviť, Apple je tiež stále že monopol a všetky tieto spoločnosti vlastne majú nejakú tú určitú svoju konkurenčnú výhodu v tom svojom segmente a je ľahšie aj tiež dávať si pozor, keď tých spoločností mám menej, ako keď ich mám 75 až 100, takže preto celkovo zmena tejto mojej stratégie a snažiť sa mať tie najlepšie firmy na trhu a samozrejme ich budem častejšie analyzovať, čiže to je aj moja taká výhoda, že mi to zabere možno aj menej času a že budem sa snažiť stále to nejako takto spravovať. Síce rok 2025 bude trošku náročnejší, čo sa týka, že už nebudú podľa mňa také výnosy, ako sme mali. A samozrejme očakávam, že bude pozitívny, respektívne bude nám to hrať do kariet, ale nemyslím si, že tam spravíme 15%. Keď spravíme, bude to super, keď nie, nevadí. Aspoň si správne sme si nastavili na ďalšie časové obdobie naše portfólio, takže budem sa z toho len tešiť. A plánujem vkladovo, keďže minulý rok, teda za rok 2024 som dal taký istý počet vkladov v eurách ako za 2023, tak chcel by som tento rok dať o niečo viacej, keď sa podarí. Samozrejme uvidíme, jak sa bude správať trh, uvidíme, či eToro nám tu niečo spraví s tým, že to úročenie nám stále znižujú, hej, teraz nám v tom mojom týre, na tom gold týre už to je len 1%, čiže už sa to tak neoplatí, takže má to viacero takých faktorov, že uvidíme, kedy tam tie peniažky presne vložím, keďže
Nechcem ich tam teraz vkladať, mám tu nejaký cash na ruke, keby sa vyskytla nejaká príležitosť na kúpu akcií. Zatiaľ mi to zarába to 1%, takže uvidíme. A zatiaľ v podstate si to necháme takto nastavené. Čiže rok, poďme si to ešte tak celkovo zhrnúť. Vlastne celková ziskovosť za tie 4 roky bola 46%, čo znamená, že vlastne keby som vložil naraz tých 23 000, tak vlastne k dnešnému dňu by mi to spravilo 43%, hej. Keď si to dáme, že by to bolo cca 50%, aby sa to ľahšie počítalo, tak vlastne polovica z tejto sumy, čo je nejakých 11 500, hej, čiže by som mal v podstate o tých 11 500 plus k tomuto, keby som vložil 23 000, hej. Ale naše celkové vklady boli 18, nie toľko, takže k tomuto číslu by som to mal počítať, k tým 18, a tak, aby sa mi to lepšie počítalo. Takže toto je celková ziskovosť, ktorú sme dosiahli za 4 roky, hej. Samozrejme, tuto máme ziskovosť ku vkladu, čo máme vlastne túto, 4452 za tie 4 roky, s tým, že sme vkladali postupne. Prvý rok sme vložili v januári, potom sme nevkladali a potom až na ďalší rok sme vkladali, hej, čiže preto vlastne to je tých 23% a preto celkovo máme, teda keby sme naraz vložili tú veľkú sumu, tak určite, tak nám to spraví až v podstate polovicu, hej, čo je celkom rozdiel. A priemerná ziskovosť za ten rok je okolo tých 11%, hej, čo je celkom, si myslím, že dobre porážeme infláciu, takže ja som zatiaľ spokojný. Čiže rok 2025 bude plný výziev. Samozrejme, my sa budeme fokusovať na našu novú stratégiu, dávať peniaze do firiem, ktoré sú pre nás najziskovejšie, respektívne o ktorých si ja myslím, že majú potenciálny rast aj do budúcnosti, minimálne, že budú rast ešte tých 10 rokov. Na naše spoločnosti budem pravidelne nejako prehodnocovať, kedy sa oplatí z tých spoločností výjsť, alebo kedy sa tam oplatí ešte zostať. A v podstate táto stratégia si myslím, že je najúčinnejšia. A dôvod, prečo takto som menil stratégiu, je aj ten, že samozrejme veľa ľudí aj s touto stratégiou súhlasí, ale aj v podstate ten racionálny dôvod je, že plánujem na tom trhu, respektíve investovať minimálne tých 30 rokov ešte, takže z môjho pohľadu je toto asi najlepšia možnosť, ktorú môžem spraviť. Samozrejme, môže sa stať aj opak, to nikto že nevie, ani ja, ani Warren Buffett, že by som práve mal tých 100 akcií, ktorý by ich úplne vyletelo, hej. V podstate akciový trh je typovačka, hej, to je takisto, aj keď idete do kasína, len tuto to môžete tak viacej asi predpovedať, že kam to pôjde. Takže investovanie je tak trošku hazard, ale tak robíme to, lebo nás to baví. A lepšie ako ťukať do automatu. A to je tiež dobré, to porovnám z automatu, že investovanie, ale je to tak, je to určitá forma hazardu. Takže preto naša stratégia je takáto a verím, že nám prinesie určite lepšie výsledky, ako som mal doteraz, a teším sa na ďalšie výzvy, takže som rád a ďakujem za sledovanosť a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.